Takže čus, pred chvíľou mi to nahodilo a kúsok po dokončení druhého dielu som na to prišiel. Takže vy to tam iba pošlete, tak som to pochopil. A ono si to príde po tie blbosti. A nepoučil som ani mobil. Som proste tam. Dobre. Neviem. Toto chcem vidieť, ten okrany. Pravdy. Je tam zase. No poď. Dane. O, pravdy. Je tam zase uká. Je tam os. Oh. Jaj, tam bola inde zasmúka. Dobre. Hlavne, že to naložilo. A teraz to vyvezie kam? To som nepochopil. Že čo spraví na tejto zastávke? Že by vyloží? Ako to je? Dobre. Už sa to blíži, ten vozík. Vozík dosť. Dobre. A co som na to prišiel? Teraz len zistiť, že na čo mi to tam píše, že požiadavky. Takže tie požiadavky ja mám spriať. Čo ja s tým mám? Ktorý si riešia už oni. Mám ši. Ledva viem, ako to funguje a už som chcela, aby som si tak poslal vás. Splešne teda. Nie, na ruky. Miloš, nauč sa slovenčinu. Ja ako chorú, aby som... Neviem, čo to spraví. Aha, už som to pochopil. Dobre. Takto. A teba dáme na inú trasu. Späť poď do depa. Tebe dáme tú parádnu trasu, ktorú som chcel vytvoriť. Nová linka. Teda stanici začneš tu. Končíš tu. Jasné? Ja z mesta dodávam ropu a také veci. A tam to potom vyvážam. Nie. Odstraniť a teraz zistiť, že či to pôjde. Dáme to. Všetať stanici. OK. A teďko... Máš uhlie nastavené tako, teda ťa je málo. Kúpiť voz. Uhlie a dáme, že ropa. Debu. A pridám ťa uhlie 4. Hádam, že mu už takto, ako som ti to dal. Nerežím ti vajíčko. To bolo jaké drsné. Buď mi povieš, ako to funguje. Alebo ti vyrežem vajíčko. Preferujem druhú možnosť.
tak, ako som chcel. Rýchlo. Rýchlo, poď. Vyzerá to tak, že... je zadarma. Čo? No, ja to že pojdu. Za to som prišla. A ty jazdíš čo za... šparka. Takže akože to tak ja funguje. Tak nie. A uvidíme, čo s tým spravíš. Ale mňa isté vyvážať budem. Môžem kúpiť most. A nie uvie, ale... Dobrej, dáme tomu ešte 10 minút a tento deň by mohol tiež skončiť. Ale vlastne ja už ti ani tak neviem, kde je tretí deň. Á, možno, áno, možno, nie. To nevadí. Hlavne, že to ide. Konečne tak, ako má. A že som na to prišiel. Myslím, tak. Prečo mi tam potom príká ropa, ropa, ropa. Prečo? Prečo? Prečo mi to robíš? Funguje tak, ako chcem, aby si fungoval. Ale to má v tom prípade. Uvidíme si dobre. Premeň. Ako teda... Premeň. Obroko dobrá! Obroko dobrá! Vús číslo 4. Avada Kedavra Muto Superflex. Jo. Budeš tam niečo, ale zas tam budeš iba hlúposti robiť. Je to teda, ja tak to mám. Najdôležší pánku na holenie, ktorý by niečo vedel dodať. City.
výrobok a výroba. To, aký je medzi tým rozdiel? Toto je výrobok a tamto je výroba a tamto sú požiadavky. O, ty nemáš požiadavky! O, dobre. To by som bral. Spiritus and Santus. Ty vyberieš a ty berieš. Ty. Dobre, dobre, tak teraz sa vydrží. Ale... Teraz si to postavíme. Linka 4, tá ešte existuje? Už nie. Jeden los. Už tam vydačuje? Oh. Takže novú linku zase vytvoríme. A dáme ti trasu linkou. Takže začneš tu. Skončíš tu. Jasné. Uhum, aj tam to tak mám. Dobre. Myslím, že ta linka pôjde dobre. Pozrieme sa na tie požiadavky a na toto, či to tak ešte stále beží, ako som chcel. Kurník, kde si? Ty z tej trasy. Nazyť tu do toho. Trasa by si vypadal. Čo to tam je za ten výrobok, že sa... Dobre. To by pre tento diel stačilo. V budúcom dieli zistíme, či to funguje aj na druhej linke, teda na druhej linke, čo sa týka surovín. A zatiaľ sa majte. Onedlho sa vidíme.